Tu minule začínal ľad. A teraz tu už nie je nič. Paráda. Dúfam, že tak bude až do vrchu. Je ľad hore? Javičko, trošku len, ale dá sa ísť. No, díky. Aplikácii. Hodina 9 minút. Finish. Foto. Next. Next, next. Easy. Čo s tým ďalej? 1.9 tu je dajaka. No, chcel som foto. Foto, kde je foto? Nevadí. Foto dáme z foto. Hodina 9 minút na e-bike.